Srnčík, dávajte pozor. Dnes sa na vás lepí smola. Som zvedavý, čo sa mi stane do tretice. Chudátko. Mám ti to vyšetriť. Ne, netreba ma ľutovať. Som zatratený. Odsúdený žiť bez lásky. Čo by som mi dušu predal, nikto ma nemá rád. Počúvaj, rozmýšľala som. Gretu možno treba len trochu postrčiť. Čo máš nejaký prank? Čím by sa to dalo urýchliť? Mám jeden taký starší, ktorý som pôvodne chcela použiť na teba, ale v poslednej chvíli som si to rozmyslela. No daj. Vtedy, keď som ťa raz vonku poboskala. No, počkaj, to bolo... Dobre, ne? No, tak vtedy som to úplne nedotiahla do konca. Mala som v pláne sa hodiť o zem, púšťať sliny a dusiť sa. Aby si sa naozaj zlakol. Naozaj ma začal kriesniť. A naozaj ma poboskal. Si úplne nešimtá. No, lenže v ten deň bola zima a mne sa nechcel líhať na zem a ty si mal fakt ťažký deň. Aha, áno, pamätám si. To bol veľmi pekný deň. Otec ma pred celou nemocnicou nazval pošukom z inkubátora. No, tak dokáž, že nie si a sprav to ty Grete. Né, čo si. Veď ma vyfakuje, jak takého malého joja. Ale čo si, ako to môžeš vedieť? Veď možno práve toto je recept na jej ľadovú krustu. Nie úprimné city, ktoré si zo seba vysolil, ale trochu iný, neštandardný, povedzme, inovatívny spôsob. Možno sa len potrebuje smiať. Nie, veď toto je len na série, jak nerovno vytočí do nepríčetná. Pozri, máš čo strátiť? Aj tak ťa nechce. Tak ťa aspoň vyfacká. A predtým ťa povozká, to máš skoro isté. Ty si one hell of a bitchiness. Ja viem. A ty si dobrá čísko ako dielo. Preto sme sa k sebe nehodili.